Ďakujem, pani predsedníčka. Priatelia, Európska únia je inštitúciou, ktorá má podporovať mier a nie vojnu, a to budem opakovať v tejto snemovni celý čas. My si tu mýlime dve veci. Vy tu niektorí hovoríte, že chcete mier a potom zároveň hovoríte, že mier znamená porážka Putina, ale to sú dve rozdielne veci. Keď hovoríme o mieri, tak mier znamená diskusia, spolupráca, respektíve nejaké rokovania, aby sme priniesli nejaké riešenie na stôl. Keď hovoríme o vojne, tak hovoríme o mŕtvych, hovoríme o útokoch, hovoríme o zbraniach. Ja si myslím, že Únia má hovoriť o mierovej politike a že by sme mali viac vyzývať aj v tejto snemovni na to, aby sa urobili nejaké mierové rokovania, aby sme podporili, už to je jedno, ktorýkoľvek mierový plán, len aby sa táto vojna skončila a ľudia zomierali. Viete, Slovenská republika je zaplavená ľuďmi, ktorí ušli z Ukrajiny. A mňa veľmi mrzí, že niektoré členské štáty vydávajú týchto ľudí, aby išli bojovať do vojny, v ktorej oni bojovať nechcú. To je takisto porušenie podľa mňa ľudských práv a takisto by sme sa mali zamyslieť, či je to správne. Ukrajina je vlastne krajina, ktorá bude zdevastovaná vojnou. Vy tu všetci hovoríte, že budeme podporovať Ukrajinu do poslednej minúty, do posledného eura, ale koľko? Čo to znamená? Máme tu Draghiho správu, ktorá hovorí o podpore Európskej únie konkurencieschopnosti, ale zároveň rozprávate, že budete dávať nekonečné množstvo peňazí na to, aby sa tam ľudia zabíjali, aby sa tam ďalej bojovalo. Tak treba sa naozaj spamätať, aby sme nepredali dušu diablovi len preto, aby sme akože si urobili nejakú pomstu, po ktorej tu veľa z vás túži. Ďakujem.